budú pokúšať o prekonanie tejto bariéry. Najprv Thomas a potom Chinár. Donald predviedol pred chvíľočkou veľmi tesný pokus. Tak poďme na to šťavničky. 11. pokus dnešnej súťaže pre Donalda Thomasa. Tretím pokusom zachránil na 228 cm. A určite veľkú radosť mi spravilo. Stali v Banskom Bystrickom publiku, kedy sa mu to podarilo aj na 231 cm. Znamenalo to vytvorenie nového sezónneho maxima, ktoré si už tým predošlým skokom vyrovnal. Atakuje svetový líder roka. Come on, Donald! No aj tento raz sa zachránil tretím pokusom, tak to je neuveriteľné. Donald Thomas Baham na 228 cm sa zachránil tretím pokusom, rovnako ako na 231. Takže štvrtý pretekár, ktorý vytvoril alebo vyrovnal tohtoročné svetové maximum. No a všetci štyria sú tu v hale v Banskej Bystrici.